Slovačka. Ale tak toto, keď sa Slováci dozvedeli, určite to pre niekoho... Pre nikoho nerobí nejakú radosť alebo plezír, že by mal z toho, že nám tu sledujú nejakých medveďov. Ale zoberme to z tej opačnej strany, z tej medvedej. Keď medveďov máme asi 400 a sledujú len 15 nejakých privilegovaných, tak ma napadol v súvislosti s tým taký vtip, no, že medveď... No asi majú na to nejaký dôvod. Že tatranský medveď, keď si toto prečíta pri kontajneri v novinách, tak si povie, že no, zase jasné, vyvolený, nejaký 15. A čo ja? Každé zvieratko už zhodilo zimnú srsť, už im je veget, moja sa akurát tak vyležala v brlohu, teraz je teplo, nemám si to ako vyzlec, toto ani zips mi sem nenamontovali, tak chodím tu po lese, tieto drevené debiliny to tu rastú, figu to tieni, on je tiež nasratý, až nakoniec... Až nakoniec stretne toho ministra medveďa, ktorý sedí pri Štrbskom a chytá ryby a hovorí, že keď ho chytím a povie mi, že berú, tak ho roztrhám a keď povie, že neberú, tak ho úplne že rozdriapem na kaku. Príde za ním a vraví, čo je ministerko, berú, berú. A on že, medveď, a nie je to jedno.